Video vytvoril americký geológ Timothy Catron z portálu Geology Hub s podporou Európskej únie vďaka projektu od neformálnej skupiny Kožare z Cabova. Cieľom je podeliť sa o niekoľko nádherných geologických prvkov na území Slovenska. Slovensko je známe tým, že sa tu nachádzajú nádherné historické hrady, mohutné pohoria a má bohaté prírodné zdroje. Existuje však aj menej známy prírodný zdroj, ktorý robí Slovensko výnimočným. Na Slovensku sa nachádza a vyprodukovalo sa viac drahého opálu ako v ktorejkoľvek inej európskej krajine. Tieto náleziska opálu sa nachádzajú 25 km severovýchodne od mesta Košice a spája ich jednotný názov Slovenské opálové bane. Práve tam stovky rokov nepretržite fungovala jedna zo slovenských opálových baní, ktorá ťažila opál od konca 16. storočia až do roku 1922. Opál, ktorý tieto bane produkovali, hral úžasnými farbami. To znamená, že ak ste sa pohybovali okolo kameňa, rôzne farby sa v rôznych uhloch náhodne míhali podobne ako na tomto dubníckom kúsku, ktorý držím v ruke. Tieto slovenské opály tvorili širokú škálu farieb, vrátane zelenej, modrej, fialovej a bielej. Aby sme však pochopili, ako tieto opály vznikli, musíme sa vrátiť v čase pred začiatok ľudskej civilizácie, pred poslednú dobu ľadovú, do obdobia 10 miliónov rokov dozadu, keď veľká časť krajiny vyzerala úplne inak. Keďže na území dnešného Slovenska bolo aktívnych niekoľko zoskupení vysokých stratovulkánov a keď dnes najbližšie vidíme v Taliansku prostredníctvom sopky Etna, najmenej jedna z týchto sopiek aktívne vybuchovala, do vzduchu stúpal hustý oblak prehriatého popola a po jej svahoch postupovali 100-metrové blokovité prúdy sivej andezitovej lávy. Zatiaľ čo táto sopka bola v polovici svojej životnosti, iná sopka, ktorá sa kedysi pravdepodobne týčila do výšky viac ako 1500 metrov, bola na sklonku svojej životnosti. Tento umierajúci stratovulkán so sivým vrcholom bol známy ako Zlatá baňa, ktorý mal v tom čase v hĺbke pomerne veľkú magmatickú komoru, zahrňujúcu najmenej 5 km kubických veľmi pomaly chladnúcej magmy. Ako sa táto magma ochladzovala, zmršťovala sa, pričom zároveň posielala na povrch plyny, vodu a iné častice. Keď zohriatá voda stúpala na povrch pozdĺž prirodzených oslabených miest v regionálnej kôre, známych ako zlomy, niesla so sebou molekuly mnohých minerálov. Keďže základná magma obsahovala viac ako 60% hmotnosti oxidu kremičitého, najbežnejšia z týchto zlúčenín vynášaných nahor bola známa ako oxid kremičitý. Príležitostne sa tento oxid kremičitý usadzoval pozdĺž povrchu puklín, zlomov a iných slabých miest v hornine, pričom vytváral kôry, ktoré sa časom zmenili na žily. Cez niektoré z týchto dutín stále presakovala voda, pričom časť z nej sa dostávala na povrch a vychádzala pri travertínových horúcich prameňoch, zatiaľ čo menšia časť sa zachytávala a viazala v kremíku. K tomu došlo priamo pod starobilým náleziskom horúcich prameňov v hĺbke viac ako 500 metrov, pričom sa spojili a vytvorili mnoho miliónov, ak nie miliárd mikroskopických guľôčok, ktoré tvoria mineraloid známy ako opál. Po úplnom vychladnutí magmy horúce pramene zanikli a tým sa skončila tvorba opálu. Nie všetky opály, ktoré sa vytvorili, však vytvárajú veľkolepú hru farieb, čo súvisí s usporiadaním a veľkosťou týchto mikroskopických guľôčok, z ktorých každá merala v rozsahu stoviek nanometrov alebo jednej 10 miliontiny metra. Ak sa kúsok opálu vytvoril zo zoskupenia guľôčok oxidu kremičitého, ktoré majú množstvo rozličných veľkostí, kameň nebude vytvárať žiadne farebné záblesky, pretože svetlo sa bude nerovnomerne odrážať od kameňa bez toho, aby sa rozptýlilo. Na druhej strane, ak je v opáli veľké zoskupenie tesne vedľa seba uložených guľôčok oxidu kremičitého rovnakej veľkosti v určitom rozsahu, svetlo vstupujúce do opálových guľôčok sa bude odrážať a následne difraktovať späť určitú farebnú vlnovú dĺžku viditeľného svetla. Z týchto baní, ktoré boli dlho obľúbené u kráľovskej rodiny, sa vyťažili 100 000 opálov. Napoleónová rodina nosila niekoľko takýchto slovenských opálov, vrátane slávneho kúsku, ktorý nosila cisárovna Jozefína. Keď dnes ako turista navštívite tieto bane a uvidíte opály, ktoré lemujú časti ich stien, môžete si pripomenúť, že najväčší vzácny opál vyprodukovaný práve v tejto oblasti vážil úctyhodných 594 gramov.